Chceme vám predstaviť naše cyklistické podujatie Trnava Rysy, ktoré vzniklo pred 50 rokmi. Prvý ročník sa uskutočnil už v roku 1974. Za 50 rokov existencie je akcia známa po celom Slovensku. Cyklisti za jeden deň absolvujú trasu naprieč Slovenskom v dĺžke asi 305 km. Na trase pelotón zastavuje v Horných Hámroch a v Nemeckej, kde si účastníci pri pamätníkoch pripomínajú obete Slovenského národného povstania. Okrem toho sú naplánované prestávky na občerstvenie. Štartuje sa skoro ráno o 3:50 v Trnave a cieľ je v Tatranskej Lomnici asi o 19:30. V ostatných rokoch máme v pelotóne od 130 do 170 cyklistov. Vekovo od 15 rokov do 70. Jedná sa o nesúťažnú cyklistickú jazdu za vodiacim vozidlom. Cieľom tejto akcie je prekonať vyše 300 km vzdialenosť za jeden deň a zároveň zažiť spoločnú jazdu v pelotóne s priateľmi cyklistami. Súčasťou pelotónu sú aj sprievodné vozidlá, zberný autobus, batožinové vozidlo, sanitka. Pri prejazde cez mesta a cez kritické úseky spolupracujeme s Políciou Slovenskej republiky. Organizátor podujatia poskytuje účastníkom cyklistické dresy, trička, občerstvenie, technické zabezpečenie počas jazdy a zdravotnú službu. Finančné prostriedky chceme použiť na zabezpečenie dresov, tričiek, stravy, sanitky a sprievodných vozidiel pre účastníkov.